Ahojte. Ahoj. Ahoj, ocko. Kde je maminka? Ahoj, srdiečko. Maminka je v práci. Má toho veľa, vieš? Myslela som, že prídete spolu. Niekedy to tak robíte. Ale áno, robíme. Aj budeme. Tak ja tu na ňu počkám. Neuveríš, čo robím. Langoše. Chápeš? Ja som za celý svoj život jednu jedinú babuku upiekla. Aj to čapatu. Lucia, môžem ťa poprosiť si sadnúť? Jasné. Hani, skočíš na chvíľku, prosím, hore? Prečo? No tie babíky zo včera, vieš, čo si vystrihovala. Budem zima, treba ich obliecť. To si mohol povedať, nie, že sa idete rozprávať po dospelácky. Opatrne. Čo sa stalo? Lucia, ja nechcem, aby si to brala zle. Ale myslím, že by si sa mala odsťahovať. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na mňa.